Dobre, prečo není CS-ko kompatibilné s ostatnými hrami? Ja to nechám. Dobre, čo ideme hrať? No, vzhľadom na to, že máš nízky level, tak neviem, kde nás to pustí. Lebo premier hrať nemôžeš, to je to, že banujeme mapy. Competitive. My môžeme hrať kompet, tak paráda. Tak ideme to. Kompete, kde to vidíš? Alebo počkaj, dáme 2v2. Dvaja versus dvaja, nech je sranda. To je Inferno. Inferno a Vertigo. Títo dve? A dáš ju accept. No však som dal. Minulé ma repi skoro zežral, lebo si myslel, že to nemí zapnúť, víš, a pritom mi blbla hra. Ozaj, je tu dneska, chcel som mu písať, či si nepôjde zahrať. Není v robote. Á, škoda. Dokedy? Ja dočkaj, on robí dosť dlho. Dneska má čo? Dlhý týždeň. Keď je pátek v robote. Do 8. Aj. No, včera som ho tu tež videl, ale masťou Rocket League. Hej, ja som ani nevidel, ako som tu bol. Haló? Haló? Ja som si chcel zbraň vybrať. Kámo, jak mi to steklo? To čo je? To čo si vybral? Čo tu to hapruje nejako? To čo si vybral toto kamera? Ja som sa ani nepohol z místa. Ale to je len rozsvička. Teraz hráme. Ja už som ste voľne nadáva na to, za každým som dostal headku. Poď ale hyb sa. Nech tam bude stať aj ASL-ová vyša. Ne, nemaj boja. Haló, hoši. Počkaj, dostanem cez písku, vidíš to. No a je to na tebe, ja som začapal. Kde? Kámo, lež, ja sa spamatám. Čiže nehrávam v iný meni, lebo by ma to nasralo, či by prehráme. Prečo mám oné ja bombu? Prečo si mi dal bombu? Môžem si kúpiť volačo? Moje CSBčko. Však vím. Lenže neviem dávať, jak sa pokladá ona bomba. Ty čo tam ste... Aj Ečkom. Čo tam stepuješ? Chcel som ti poslať to video, lenže je príliš veľké. Ale však nemáš ho voľať na hrate. Smradom bol hore. Došlo. Ty si ťažký killer. Kámo, ja som tu rok nehral, tak si nerob srandu, áno. Ja som tu rok nehral. Oj, naposledy, keď som to hral, som s tebi zoným s repím. A že nemám prima, víš, tak išiel som robiť oný. Najprv som si dal botov a potom rekl do deathmatchu na voľaké skúsenosti. No a potom ale aj tak ma to zrepím a z jeho partiu nepustilo hrať. Tak odtedy som sa na to vykašľal. Hneď som tu, dočkaj potom. Ja dočkaj môžem, oni či dočkajú. Sem zde. Žiješ? Čože to vyplakávaš? Jašer, ja som ich vykýlil všetkých. Ale. Jak vykýlil, keď mi tu svíťa stále. Dobre, no. Jak sa vraví, nejako to hapruje. No. Ja som není na vine.
Nikde sa ti to nedá poslať. Nevadí, kašli na to. Ale to je také pekné video. Kde si ty smrad? Kámo, to, kde ja toto na cestku nemám rád, všade musíš kúkať. Toto není Fortnite. kamaráde. Dobre, dostávame, čo ti poviem. Nevadí. Ono to pude, nehaj, ono to pude. Ono to pude. Poslal sa ti to na... ide. Na Instagram si to poslal. Chápeš to? No, chápem to. Lítalo to všade mimo. Ja je to možno... Ty s tým dať čo robíš s tými sluchátkami, lebo sa ťa počujem iba v jednom uchu. Tak ja určite s tým nerobím nič. Hore budú. Prvé, do stredu. Hore budú. Tak to si sa nasral. Ale dostal aj on. Reportujem ho, ktorý má 12 kg. Ten druhý nič nehrá. Neverím tomu, že takto hrá týpek. Myslíš, že je oný, volajký oný? No. Cheater? Tomu vedeš, čo je Rusek. Nie, aj tak to sa ani nečudujem potom. Že takto jednoducho chlapec chce vyhrať. Aha, vlastne. Ani sme sa nepipli. Zabití 14, druhá polovina hraje za counter-teroristy. HA! Kámo, to jaký kver som si teraz zebral, hej! A ty vieš aj nakupovať? Nie, ja sa len... Hrajkám. Kde je? Už idú. Idú tvojim smerom. Jeden je mŕtvý a druhý ide od teba. Správa. Jak víš? No tam, kde stál. Tu bude. Už je tu. Už je tu, jak to, že nič nie. Naľavo. Naľavo sa díva. To si mi nepomeň, potom pozerať sa naľavo a hore. Chyba v systéme. Áno, chyba v systéme, chyba v komunikácii. Chyba v systéme. A kde ho ty vidíš? Ale vyhrali sme. No to je hlavné, keď oni majú 7 a my len 2. Ale... Neviem. Idú znova. To je všetko pekné, ale kade? Ten druhý ide zase od hentia, ale ako minule. Kámo, jak ho to lot by bylo, som si ho nestiel všimnúť. Hrávaš aj Valorant? Nie, mne to nejde, neviem prečo. Ani mne to nejde, mne to išlo. A teraz jak dali update, čo bol naposledy, tak mi ho nejde spustiť vôbec. Sice načítávalo sa to, jak tedy oni. Aha, neveral mi, že není zapnutý. Koľko tých kol bude, voľako ma to prestáva baviť už. Čo dostávaš? To si sa odpojil ty, alebo sa voľadu pripojil? Ja som sa odpojil, šert. Nie, ja neviem prečo, ale zakaždým ťa počujem potom iba v jednom uchu. Ale čo ťa očujem normálne, čisto, jak si sa odpojil. Čo si bol tak, predtým si bol tak tlmene a teraz si čisto.
Neviem, čo s tým... Ale dostal si, ty šmejt. Prehrali sme. Nevadí. Vyhral ešte sa zapal, aby zistil svoj dovednosť skupinu. Že vyhraj. Výbor zápas do hry Counter-Strike. Čo mi vyšla pozvánka od teba? 1v1. Čo si potrebuješ dokázať? Ja si chcem zahrať a nie proti sebe ísť. Poďme, one. Zostala mi latu. Čo nevadí. Nevadí. Ideme znova? Ale poďme, one skvady alebo také voláče. To je vača prdiaľ. 5 versus 5? No. Môžeme. Minule som tie s voľakými onými inda... Príjmi invajzer. Neprijmal si mi to. Aša, čo ty furt robíš, prosím ťa? Zatrvím, keď dohráme hru, musím na novo. To je aká blbosť. Neviem, spýtaj sa ich. Pekne. Anubis alebo Inferno, len títo dve môžeme hrať? Ak si sám, čau! Haló? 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 Čo sa stalo? Pečivo, chleba. No to je pekne staré, ty kokso, ale keď si s tým čo začal, neviem, sa to musím smáť na tom. Čo je, hráme? Ak sa sám ty nevíš, kto to je? Počkaj, mám tu menšiu nezhodu v čete. Ak sa sám ty nevíš, kto to je? Kámo. Ten typek má u mňa moda všade. To je parťák Zetrix. S ním som hrával, vole, keď s ním som začínal hrať Minecraft. To je ten, čo ti giftol free mode? Nie. Nie, není to on. Čak, ale dobre, keď bol za free, ale je to gift. Ja som tiež nevedel, že je to za free. Piati proti piat? Som videl, jak sa tam vybavali. No to mne je to ukradnuté, čo si píšu do komentárov, absolútne. Nech si píšu, čo sťu, aspoň pomalý algoritmu, to video vyletelo na 3500 skoro. Takže hatery mne sú ukradnutí. Ja som ti chcel dať, ale už si to mal čo. Pôjde, ak si sám, pôjde. A čo ten YouTube? Čo s ním? Že ty už máš tých 4000, jak si vravel. Jako čo, YouTube alebo? Neviem, na tom zahraničnom. Jaj, kamarát, nebudeš mi veriť, za 3 dní 120 ľudí. A ide to pomaličky hore. Tu dnes reakcie. Arsi, sam budú dnes reakcie, no neviem, uvidím, či ma to prestane táto hra baviť alebo nie, ale môžeme dať potom zareagovať na volačo. Však ešte ze streamov nekončím, dneska chcem byť minimálne do 9. Vieš na čo môže zareagovať na to video, čo ho ti poslal? Jaj. Si pravil, zase neužil, že hodin. Ja vím, Arsi, sam, ale nudel som sa, nemal som čo robiť, tak som to zapol skorej. Prečo ho očujem? Ja som ho nechcel očuť. Vypni ho. Ja ho vypnem. Dáš tabulátor. No. Tabulátor pravá miska. Napravo hore na taký zvuk, keď to dáš vypnúť. No dobre. Počkaj, tabulátor mám a ja tu už nevidím žiadny oný. To video je rozdelené na dva kusy. Na dva kusy? Ne, nechci to poslať celé, tak som to musel strihnúť. A kde si to dám? Na Instagram? Hej.
Meškaný, hovor, na čo si mi volal? Nevolal som ti. Krový bank. Mal som termixový párek. Voláky Rezniček mi písal. No? Asi mu chyba tašička. Počkaj, či ideme hrať, potom si to pozriem. Flashbang. Kámo, ty sa tu jak prechádzal? Ten čo robíš? A ten tu uteká jak oný? On je jaký zasekaný, hej. Rýchlo ti to, či nie, tie videá? Teraz to pozerám. To čo si dá parku s jogurtom? Čali, jak ty? Ale to je jogurt, ale však ja to mám zoným. V nugetku. Ty si mal s termixom, a ja som si dal s rýžovým jogurtom. Jo, aký fajn, a mi musel to hneď zapiť, jaj, dočkaj, ako to prvé. Ale musíš to zapiť potom aj rozvúkom. Lebo potom tam aj vrcham na konci. To je také dobré, dám si ešte. Načkaj, jen to rúzak mi tu zavadzá. Iba je preč. Je to si ty vravel. Vyšlo párek. Odporúčam, dajte si aj vidieť. Ríšový párek, odporúčam, dajte si aj vidieť. No? Čo ste? Počkaj, nemôžem ju. Nemôžem nič kupovať. Počkaj, tu som ich volať videl. Ty si môj? Ty si môj? Ak si tam neviem, či bude Fortnite dneska. Uvidíme. Vyhrali sme, vyhrali sme. Fajn. No. Termixové páry, to je dobré. Dajte si aj vy. Kámo. To máš ešte, ale to si dal ešte slabý odvar toto. Ja som dal dneska napríklad kofoluane. Kofolu a nugetu, kámo. Takú hnusnú nugetku som našiel. Tak ty vyžere všetko. No však ja vím. Ja zežernem všetko, čo nezimňa a čo... Dočkaj, čo ma nezabije, to ma posilní, víš, ako? Ak si sa nahen také ma nenachytáš. Kusil som to, bolo to dobré, som videl 0-10. No? To čo bolo? A ja zase mám moc nahlas zónej plochu a slabo ťa mám vonom.
Vázočujem plochu, jak teba. A akurát to idem premeniť. Jak to zlomiť zvuk? Užívateľské nastavenie. Kde tu je audio na Discorde? Naľavo dole pri tvojom mene máš obľúbené kolečko, tam to nájdeš. Však ja vím, tam som sa priklikoval, ale teraz ma to prihodil do nastavení. Hlas a video, tu. Hlasitosť vstupu, hlasitosť výstupu, to mám naplné. Púšte tok omezené. Skús volať, čo povedať. Máš nejaký shop na čiču, či čo to je? Čo? Máš nejaký obchod na čiču, čo to za pol týpeč. Volať, čo tam je, ale ja to neviem nastaviť. To tam dávajú hen také oné zábody volať, čo ja neviem. Ani otvoriť to nejde, takže asi tak. Nejde, lebo to nemám zatiaľ. Takže asi to... Prečo ja zase mám tú bombu? Daj to preč, zeberte si to, ja to nestiem. Ja nestiem bombu. Zeberte si to, ja to nechcem. Znači, ja som to vždycky vy... Si dal 0 kg. Aj keď som s onýma hral, to boli Taliani alebo Ukrajinci, nevím. Vždy som to vyhadzoval, už aké nervy som mi robil tým. Nikdy som to nestiem. Alebo raz som hral s Arabmi, kamarát, to si inšie neočul, len... Aaaa! To rovno medzi oči mi dal. Ja že napodobne, čo hovorili. Check banan, please, super. Ah, Arsesan, ty koľko máš rokov? Peďa je s topánkami. To hádam ne. Au. Málo. Málo. A to je koľko? 10? 12? Veď je len číslo. A basa je len jasno. Menej jak ty. Ak si sám, že to mi jasné, že menej jak ja. Kámo, ale včera mi poslal, ak si sám, pozrel som si reakciu na oného. Naopak, tak sa týkamo, okolo neho je teraz jaké veľké halo. Ani ne. To sú blbosti. Čakaj, ja si myslím. Lebo to celé vzniklo z toho, že nejaká iba random typka. Niečo napísala Davide. Lebo všetci tomu veria. Čak ja vím, ja som to včera pozeral, mne to tiež nejde do hlavy. Lebože ani to ti normálny človek spie nespraví, až by to nie... A ja som za tú určitú za nás pak, ja bože. To, že by toto o tebe písali po nete. Víš, aký by som bol slávny? Kámo, toľko žalob, čo by som popadával, z akej obdivia. Ja by som bol milionár len z toho, že by som ťahal ľudí po súdoch. Kámo, dostav! Dostav! Ak sa sám 13? No, tak to je pohode, ak sa sám. Ja, že máš menej jak 13. Dostal, dal som mu. 13? Pán Boh, 13. Pekné. Nice! To je hluchý aj spolo. Koľko je tu kol vlastne? Kol? Dokým jeden nebudem na 13. Ja, ale on je ako výhru? No, 13 kôl musí niekto vyhrať. Čo si bláze, to tu má byť 2 hodiny. Nie, iba hoďku. A to som chcel dať s tebou ešte oné, Fortnite až by sa dal. Keď sa ti bude stieť. Lebo keď to lívneš, tak dostane ban. Ne, nechce to lívovačiť, ja som to... Nezapol som to preto, aby som to lívovačiť, na čo som si kúpil Prima? No, samozrejme.
Aby som mal výhody voláke, ne? Lebo ste robiť videa aj z tohto. Lebo ste mali starších fanúšik. Každý týždeň dostanem nejakú bedničku. V hodnote dokopy euro. Áno. Buzz me, man. Pekne. A asi sa nebudem otvárať kejsku, nemám. Kámo, je to 4-4. No to sme zatiaľ odehrali na 8 zápasov. Počkaj, čo si zeber? Chce. 8 zápasov z 25. Ja ti dám z 25, toto je ale blázni. Asi sa nedám PSF kart. Zajedno neviem na čo to je a keď tak PSF kart nebude. Buď karta alebo oni drive. Pero PSF kart má chyba, že čo ti dá? Čo ti dá? Ja on si kúpi 10 eur kartu a to ti pošle tých 10 a čože. Ja ti pošle ten kod a ten si môžeš potom dať napríklad do Steamu. Tam je hore, na ľavo. A chápeš? Áno, chápem, ale nebudem dávať PSF kart, určite ne. Prečo? Kámo, dobrá spolupráca toto bola. Zebral som si jeho zbraň. Kde je? To dal by som ti do... Ak si sám, cením si to, ale PSF card nebudem mať. Mi sa na chvíľu to vyslovuješ inač. Čo? Mi to zle vyslovuješ. A nevadí. Ale víme, o čom je reč. Už ako to má vyslovať? Paj safe chart. Jak sa vedel, čo povíš. Paj safe chart. Kart, ne? Cart. Where? A vidíš to. Ej, ne, ešte v tom videu mám aj vlasy, jak ty. To sa cení, kámo, ide štýl. Ide štýl. Wow. Aby si vedel, hej, že ten taký úsiel bežne nenosím. Aha. Takže takto, jo? Fatima má PSF chart. Jak Fatima má PSF chart. No. Ty kok si ináč Fatima som dobre dlho nesledoval. Ale kámo. Tvoja chrasta na kolene umrela ráno, keď ťa zbadala. Haló? Au! Odkal! Dozadu. Najlepšie pozície. Prečo je tu tak špinavo? Zas má tu bombu. Zabr sú do kurily. Ja ju nestem, hovorím. S kým hráme? Lucky Rusak je tu, či čo je to? Aj, aj rúzatý, aj. A čo moc ťa to baví, tým minulatilov? Čo? A čo moc ťa to baví, tým minulatilov? Ja mám 0 kilov, ja nemám 0 kilov, ja mám aj asistencie. Máš. Ty máš 0 asistencie a 0 kilov. Áno, nevadí. Ale trafil som ho do kolena teraz. To sem smrtný máš. Pekne. A to kde vidíš? Tabulátory. Ahoj! Dobre! Idem na teba spraviť fajn. A ja som víš, koľko tých fanpage už bolo.
teba spraviť fanpage a ja na teba spravím fanpage. Vidíš, koľko taký fanpage bolo a veľce rýchlo skončili. Áááá, to bolo nepríjemné. A neplánuješ na to spraviť merch? Čo budem mať merch, ale na čo? Pre koho zatiaľ? Zatiaľ mám málo fandov, vidíš, ako sa neoplatí. Možno tak za mesiac uvidím, keď sa do toho... Ja do toho oprem naplno tieto 2 mesiace, keď zamakám a že voľa čo sa tam nazbíra, možno pouvažujem, ale zatiaľ je to úplne zbytečné. Jaj! Voláky kapibara malné. Kámo, CS-ko ste hrávať dlhšie ako ne. Len hodinku. To je inakšia hra jak Fortnite. Minule som ti skúšal púšťať oného Warzone-ov, ty kokso. A počítač, víš, jak plakal. Normálne plakal, chudiak. Čo? Repy má teraz nového. Čo, počítač? Ja vím, písal mi. Počkaj, odpojím a napojím, vôbec ťa ne... No, čo si vrál? Že vím, že Repy mi písal, hovorím, že mu akože skladal. Ako ty si mu ho poskladal, ne? Zháňal. Nie, on ho potom nakoniec z Alzy zobral, lebo sa bál, že by som mu tam dal nejaké zlé veci, či čo. Toto je vláda. A to mi nenapísal o tom. No, nevadí. Mal mu ho v triku skladať a radšej ho dal Alze po sklade, lebo sa bál, že mu tam dáme staré veci. Aha. Vláda tu furt voláte sprejuje, ty víš, že tu sprejuje? To robíš ty? Hej, Tečkom. Tečkom? A ja tam jedine môžem vysprejúvať z guľku jedine. Čo robíš? Čo robíš? Díky! Díky, že si ho nabláznil, díky. Že si mu ukázal, že kde sme, díky moc. To není hra na skovky. Ale seká mi stream. To nevadí. Mi tu volá, čo od teba svíti, prečo? Tak to... To sú reálne, že 10 ľudí, či to sú boti? Isoc 888, díky za follow. Čo si hovorím? Ty sú tu reálne... ľudia, alebo sú to boti na tom streame. No, včera som tam mal len dvoch. Dneska je tam o 4 vác, takže to budú asi oni fanúšici. To je práve, ak ste to utýrtli, tak napíšte začo do chatu. Fér, akože, že 10 ľudí je dosť, ne? Ja len 6. Ech, už to padlo. Kámo, takto som hral raz oné sám. A voláky oni sa postavil predo mňa, som mu odpálil hlavu. Lebo odstrelil hlavu. A potom mi robil celú hru zle. Čo robíš? A ty počal strieľať po slepke? Po slepke, áno. Si nezastrieľaný teroristu, tak aspoň slepku. Čo ten TikTok, prečo nejdeš naň? No lebo mi to neutiahne počítač. Ešte koľko rád si ti to mám povedať? Ale čo by neutiahlo, teraz robili update, už by to malo ísť na každý. No. Ten je konečne prvý kill. Vyslali to na mete.
Nejdem na ten TikTok. Vieš? Lebo som to púšťal a zás pustil som Fortnite, ty koksa, to sa nedal sa hrať Fortnite. A ten čo robí? Ale nemôžu hrať Fortnite na tých streamoch. No že to som zistil aj ja už potom, ja som pustil to oné. Že nemôžem hrať Fortnite. Neviem čo by to... Pôjdeme, jeden deň to nastavíme. Musí to vybať, keď nie. Ale však ja som není o tento, aby som to nevedel nastaviť, kámo. No podľa mňa, hej. No. Prečo mi... Pozri, ak tu boli špinavo schované v tej díre. Kde je, koľko ich tu je ešte? Jeden. Jako za jedného budeme čo naháňa, ne? Haló? Haló? Kofa vtálo! Urad kofa pokaka! Tam kabel, všade samé kabel a nefiguje. Tu kabel, tam kabel, hen kabel. Kámo, tu musela byť jaká ryža, keď si na tom volo dal. Tak by si ja bez domovec na ulici, no tomu ver, kámo. Najlepšie až z nejvíce zabití. Diere. Presne tak. A ja si nemám tento kverik, bol dobrý kverik. Ľúbil sa mi, ľúbil sa mi. Vytvoril som fanpage, že máš aj deti. Nie, ja chcem sám, nemám. Myslíš, že keby že mám deti, že takto sa tu môžem zabávať? Parťak mi na streame hra CS-ko. Však by mi žena urvala koule a zavesila aj do prúvanu. To by asi nebolo dobré. Môžeš si nejaké adoptovať a následne na to poberať auto. Kámo, to je ako vážne? A adoptuješ celú zbienskú osadu. Ventanom. Som sa vie... Biznisovo. Taká fido dier. Dead last. To čo ti napísal? Čo? Neviem, na čo to bolo myslené. Ja som sa vedie trafiť do diery. Počkaj, či ústen toto. Toto aj urobiť projekt. Projekt? Jaký projekt? Reakciu, taký silný projekt. Ja tak, dokedy budete hrať? Neviem. Za 3 zo, kedy plánuješ tu byť? Ale dal by som si potom tam predstavuť. Nože pohodičke, pohodičke, dám reakciu voláku, ale môžem pokecať, to je jedno. No tak môžem hento natočiť, čo som ti poslal. Come on guys. Jaj, počkaj. Ale to by musel voláku stiahnuť z oného. To sa dá, normálne to vťahni. Čak ja viem. Spravi na to zetra reakci. Ide na... Ja to kašlám teda. Už sa mám vyšpekulované. Jeden deň budem hrať točiť gameplay, druhý deň budem točiť oné reakcie. A budú vychádzať, a budú aj streamy, hádam sa to bude dať stíhať. Výhra kola. Neviem čo to bubne. Pušky, granáty, to nesem teraz. Prečo som si zebral toto? No, vidíme. Keby takto kopa, tak to bude zaujímavé. Au. Čo mám takú hnusnú grafiku? Idú sem.
A ja nič nevidím. Čo to drhá od nej? Dymák. Dymák sa počíta, dymák sa nepočíta. Môžem tady prejsť? Ja točkaj, to je... Soráč! Áááá, domáriška! Inak v tejto hre ide o to, čo najdlhšie prežiť. Čo? V tejto hre ide o to, čo najdlhšie prežiť. Vieš, čo by som si zahral, kámo? Čo? Kámo, jak mi... Ježiš, bože! Hovoril si, čo voláš, jak mi to hučí, jak sprot... By som si zahral... No? Bloodhunta by som si zahral. Bloodhunta, no? To sme tiež dobre dlho nehrali. A... Čože? To sme tiež dobre dlho nehrali, Bloodhunta. No? Čo sme tam behali po strechách. Ale neviem, či to není, či voláčo platené, lebo voláčo mi minule vyhodilo na Steame, že... Bloodhunt a bolo, čo tam bolo, že platené, ale není som si istý, čo. Nej? Aha. Ja ho mám normálne, že ho môžem hrať, stále. Alebo sa mi len... Poviem, bola čo som videl, ale však áno, je to Zafri, ale či tam bola čo pridali nové, neviem. A nemi... Dočkaj, ja Bloodhunta... Nemám ani nainštalované, lebo minule sa robil čistku. A neviem, či som ho neodinštaloval. Není som si istý. Kde to robia tady ve videa na to, čo je priamo, že na... Možno tak to robím aj ja. Hej. Ale akože je reakcia na to, čo na streame a potom to iba dajú na YouTube. Však. Ja som to tak včera skúšal a celkom sa to dá. Vlastne. Ozmit počuješ. Čekujem ťa, tak sa snaž. No ty máš aký pekný skin na tej zbrani, hej, za mňa normálne ľúbi, kde si ho zebral? 20 eur. Jaj. Môžem aj tu môj taký moment. Počkaj, Marsizan, ty jebe som dával moda na YouTube? Lebo minulo som bol akýry odstraňoval, neviem či ho tam máš. Neviem, možno hej, možno nie. Ťažko povedať. Ja mám aký watch time? Neviem. Či ten má hodinu watch time, či 2 hodiny. Ja mám menší watch time. Au. Hej, to si sa jeho pýtal, či sa máte na trati, to bolo na mňa otázka. Čo to? Na neho si, jeho si sa pýtal, či má moderátora, či mňa. Teba. Hej, lebo odpovedať je ono. Mal by si mať. Uvidíme. Pekne. Teraz verím tomu, že tí ostatní, keby je možno zanketa, že vyhodiť ma, tak ma vyhodia. Môžeme to skúsiť, ideme? Nie, toto ste dohrať, vydrž. Potom, posledné kolo, jo? Toto je posledné kolo. Áno. No. Pekne.
Kámo, ty máte aké výbavičky, ne? To všetko a ja mám len oné zbraň. Na koho sa čaká? Ma to niečo čutilo. Počuješ ma? Áno, očujem ťa. Od nich to jeden level. Prečo? Čiže byť nimi a ja to divne, čo zaplačem. Čo tu hrajú? 27v1, 92v1, 92v1. Ale dám ti, že si dobrý hráč. Dobrý učiteľ, dobrý party leader a dobrý kamarát. Taká podsta. Ak si som žiak, ak ťa vyhodia, tak Fortnite. Uvidíme. To je prísla, že gratulujeme, obdrželi si doporučení. No, doporučení. To už je toľko hodín, pol sedmej. Ty, kok sa však ten čas ide. No čo je, hráme alebo? Odporučila teraz. Teraz ťa navolajú na vojnu bojov vedľa to doporučení. No dobre, deli. Čo, hráme alebo čo? Neviem, čakáme. Lebo prebie, teraz idú stíhačky. A vtedy, keď idú stíhačky, tak nemôžeme sa hýbať. Jaké stíhačky? No to byčko mu blázni hlavu. Ale pozor si sa hore, či idú. Áno, pozor, lebo som ho zvedavý. Ak si sa stiež moda, tak dáme ti moda na skúšku. Dobre? Dáme ti moda. Na skúšku. Report, mute, gift, follow. Ban. Čo tak ban dať? Očkej, tak takto. No bol myslel, že začne Minecraft hravať. Čože, a ty si nehrával Minecraft? Čo si prestal? Hrával som, ale vieš, staré ako vtedy, keď sme sa spoznali, že proste že každý deň sme drtili. Ja? Na serveri. Aha. Ozaj, ten server ešte máme? Nemáme ho už, čo? Nie, ale tá TikTok vierka, čo tam bola, tak chcel spraviť server. Ja videl som bolo čo minule na onom, len tak som išiel okolo, som sa preklikal a videl, som ju videl, že ona streamuje. Bolo čo tam spomínala. Hej, hej. Ak si sám na skúšku. Čo robíš? Ja som tu mal doležiť robotu teraz a ty tu mal to dole. Ja som ťa nedol, oni ťa dali. Ty vádo. Ešte takže, uvidíme. A nemôžem si už ani vetru kúpiť, prečo? Žiadny skin nemám. Ja ti nerozumím ani slovo, zbytečne sa rozčuluješ, kamarát. Dáš mi rabaka, ja to preskočím. Pozri, ak tam špíme na čaká na konci. Aha. Ori, jak ho polámalo. A ty už si kaput? A tento bude. A tento bude. Zľava v krabice, typujem. Mám bol zároveň schovaný, smrad. Vravil som, že zľava v krabice. A to jaká špinavosť toto, že nevidíš za roh? Nehovoriť, že to berú už posledný zápas? Mal, ale keď sme prehrali, tak není. Ja idem s dvomi pištolkami. Jakže prehrali? 12-10. No a musí to byť 13. Kámo. Jo, čo, čo tam vybehol som sa lakov? To už tie reflexy. Pochybné v tomto vetu. Ja ti dám pochybné, kamarát, vyberaj slova. Throwing smoke.
To čo som vyhodil teraz? Ty hodí granát. Ešte prehráme. Čím sa hodí granáty? Gečkom, ne? No, dajme tomu. Tak dajme tomu, alebo áno. Popravde neviem. No vidíš to. Hej, nie, dečkom vyhadujem granát. Deč. Na granát musí prepliť čtvorkou. A dobre, vyhrali sme. Výhra kola. Vyhrali sme s človekom, čo mala 20 hier 0 kg. Jako, mal som tam 3 asistencie, čo steš? Ale 0 kg. Dobre, poďme one do lobička. Je do lobička a dal si na chvíľku pauzu, idem sa na večer. Aha, dobre. Koľko dáš pauzu? Uvidím, či ešte dojdem. Ja ti dám, že uvidíš. Maximálne 15 minút. OK. Dajdlu. Kámo, toho som trafil, ani neviem jak. Čiže nemôžem kúpiť. Vypni, už ti to ide. Ja ťa vieš, že ja to potrebujem rozehrať, že som dlho nehral. No, jasné. Aha, pozri, jak som... Kámo, kto mi volá? Čago, už si sa napapkal? Haló? Uch, trnka. Už si sa napapkal? Kamo. Akurát drtím oný deadmatch. Vidím. Chlapci si tu ze mňa prdel roba. Čo? Krašne potichu ťa očujem. Neviem. No ako to preskakuje, blbne to. Pekné. Kámo, jak špinavo. Iba... vybehol odtal. No rozmýšľam, že tam potom Fortnite. Pôjdeš? Neviem, nech tam, nech vie. Čo sa ti? Za setup. Jaj. Nilák.
toho som zvládol, že môj sveta. A na tebe napísané, že moja aj rako ti dá. Počúvaj ma, chcel som si otvoriť tú beničku, mi palila. A na to si musím kúpiť ešte aj kľúč? No. Tak. To neoplatí otvárať, to musíš iba predať. To sa treba, ty si dobrý. No ak si sám ani by som nepovedal. No ja to predávať nebudem, ja si to chcem nevať. Čo keď je tam voláčo cenné? Tak si to nechaj. To máš taký fantom, kde jedna. Kde si? Jedna rana išlo by dole. Doma som teraz. Doma si, a čo robíš doma? Ja dočkaj, už ti skončili prázdniny, čo? Niekže v tujem zóni s práškovým cukrom, víš? Jaj. No ale ja nejdem hrať. Ja nechcem ísť hrať. XPčka, kde vidím XPčka, že tu nič nevidím. Mohol by si z toho sú dobré peniaze. Jako z tých beniček? A ja si to budem šanúvať a potom jedného pekného dňa na streame to všetko pootváram. Keď budú love. Takže asi tak. Dobre, to by sme mali.